Měl jsem takovou auru jako neporazitelného zápasníka, kterou jsem v poslední zápase ztratil, takže moje motivace je opět doma v Ostravě ukázat svým fanouškům, že se vrací ten starý Kozma, starý dobrý Kozma a že zase bude vyhrávat. Chcem divákom ukázat prostě atraktivitu těch zápasů, proto ma asi aj volili, ma majú radi, že ty moje zápasy jsou také krvilačné, by som povedal. You don't have as much, you know, opportunity that we have now. They've got obviously everything they need because of myself, because of what I've built. Čom som iný ako ostatní? Sem tam mám psychopatické sklony. Tak to je hodně důležitý zápas, protože tam jde velké prachy, výherce dostane velkou výplatu a aby se k ní dostal, tak musím vyhrát tenhle zápas. Když ho prohraju, tak se mi ten sen rozplyne a ty peníze nedostanu, takže já musím vyhrát tenhle zápas a je hodně důležitý. Tak samozřejmě, že to je něco víc, jako nejsou to jenom peníze, ty peníze jsou krásné, ale ty soupeři jsou jako tam všichni brutální, takže kdyby vyhrál tuhle pyramidu, tak jako z toho sportovního hlediska to je jako obrovský úspěch, takže nejde jenom peníze, ty jsou takový hodně příjemný bonus. Určitě bych je neutratil, jako nechám slušně bych to zainvestoval, asi bych se poradil s někým, kdo tomu jako opravdu rozumí, asi bych si koupil třeba, jako, nevím, třeba dva byty v Karvině, jako řekli někam příklad, v Karvině jsou levné byty, takže tam bych koupit třeba nějaké byty, pronajímal to, nějaké akcie, nějaké ETF-ka a tak, to je klasika. Získat tyhle peníze už jako dokáže, když si dobře naložíš, tak už si to jako dokáže zabezpečit na celý život, takže... První kole mám Lukáše Svěce z Polska. Myslím si, že je to určitě lehčí varianta než třeba ten, jak jsem říkal, ten John Hathaway. A má 8-1, prohrál jednou v životě jenom, je to šampion Babylonu, takže není to jako žádná dávačka, jak jsem četl nějaký komentář a někdo si myslí, takže takhle to určitě jako neberu. Je to takový jako typický wrestler, zemář na zemi bude silnej, v wrestlingu je silnej, ten postup má takovej, že to má ránu, ale moc se nehejbe, takže ten pohyb je na něj mohl platit. Tohle první zápas musím vyhrát 4 zápasy, aby vyhrál jako celou pyramidu. Vítězové těch prvních 8 zápasů se budou potom nějak losovat, nevím přesně jak to bude, ale to se dozvíme jako potom důležité pro mě jako vyhrát tohle zápas a potom až můžu řešit jako případné losování. Tak já jsem v OKTAGONu byl dlouho neporažený, nějakých 10 nebo 11 zápasů v řadě jsem v OKTAGONu vyhrál. Měl jsem takovou auru jako neporazitelného zápasníka, kterou jsem v poslední zápase ztratil. A ztratil jsem to ještě doma v Ostravě, takže moje motivace je opět doma v Ostravě to neposrat. No, jako ukázat svým fanouškům, že se vrací ten starý Kozma, starý dobrý Kozma a že zase bude vyhrávat. Ľudia za mňa hlasovali, že bolo na OKTAGONE. Mal som cez 10 000 hlasov som dostal. Teda aj tých chlapcov som akože tým som dal kefu, jak sa povie po našom. Druhá vec išlo, že ďalších 10 000, že bolo nejakých intervencií, že dokopy to bolo, môj manažer mi to hovoril, že dokopy to bolo okolo 30 000 intervencií okolo ohľadom mena Uška. Takže ľuďom sa asi evidentne páčia moje zápasy, že moje sú atraktívne. Veľa ľudí za mňa hlasovalo. To by som sa asi chcel všetkým poďakovať. Určite, že ja tie atraktívne zápasy mám, lebo proste ja sa chcem akože v tom postoji tasať, chcem sa ťať, takže určite to bude z mojej strany, určite sa budú mať na čo češiť. Môj super je Van Suydam z Holandska. MMA skôr sa akože sústreduje na tú zem. Viem, že zápas bude prebiehať postoj, robím všetko preto, že aby ma nič na tej zemi neprekvapilo. A že fakt ukážem, že aj kondične som na tom veľmi dobre, že kalany sa na mne striedajú 3x10 minútové kolá. Jitsu, box, sparring, všetko, takže čo sa týka kondícií, som veľmi dobre pripravený. Každý si myslí, že ten MMA zápas, aj keď vám dajú, že takého supera, takého, že to je proste ľahké, ne? Však on každý vie, že dojde do tej klietky, že knockoutovať len tak niekoho nie je sranda. Určite to není priechodný super, však je šampión neviem koľkých organizácií, má 4x tak viac zápasov, jak ja, takže pre mňa to je určite takisto, že krst ohňom a v tomto športe je to kto z koho. Môže byť lepší jitser, môže byť lepší zápasník, príde tam jeden úder a už je koniec zápasu, takže
Ešte, no. Najviac prestížny zápas v Ostrave bude asi môj, lebo chcem divákom ukázať proste atraktivitu tých zápasov, preto ma asi aj volili, ma majú radi, že tie moje zápasy sú také krvilačné, by som povedal. The holidays at the moment, so all the kids are at home. I thought after training, why not take them out for a bit of fun before I go training again? My kids, all those guys, they're my main motivation. This is what I do it for, you know? I do it to inspire them, and I do it to motivate them as well, and to show them how things are done, you know? Like, you don't get anything the easy way. You got to work for everything you want. It's impossible. Me winning the tournament will be great for the family. Will make everything much easier. We'll be able to do more, be more comfortable. Also, maybe go on holiday. And yeah, I'm impatient. I think I can get it, and I will get it, and I will do everything in my possibility to get it. Upbringing compared to their upbringing is so different. In my age, it was much more difficult because, first of all, my family were not as literate as me and didn't have as much, you know, opportunity that we have now. They've got obviously everything they need because of myself, because of what I've built throughout the years, and also the fact that I've been, you know, I've been to school and I've studied, and I've made a lot of mistakes in my life, and I'm helping them not doing the same thing. So yeah, it's so much easier for them. Yeah. Čom som iný ako ostatní? Sem tam mám psychopatické sklony. V čom nevedia ľudia možno až tak, že prispievam do útulkov, že som veľký haukáč, že mám rád haukov možno, strašne rád. Ale podľa mňa nikto nevystrelil prvý, že ja som si robil videjka tak, jak si robím videjka, a akurát Alex na to zareagoval. Musím povedať, že veľmi vtipne, že vôbec sa ma to nejak nedotklo, a práve že naopak, že ja som sa sám na to zasmiel, že to spravil fakt dobre, cením, jak sa vyzbrojil. A zároveň som si povedal, že lebo ja som hodil to videjko niekedy ráno z ranného tréningu a večer už prišla jeho odozva, čiže vidím, že ma má naštudovaného akože, takže ja sledujem ma a mám ma v hlave, takže za to som ja rád, že ma takto sledí, lebo musím povedať, že ja to trošku tak zanedbávam, že sústredím sa iba na seba a na neho vôbec momentálne. No, tak tým, že on zareagoval akože na mňa a spravil nejaké video, tak myslím, že on sa mi chce dostať do hlavy, a tým pádom mám pocit, že ja už v jeho hlave som a že už má, a treba povedať, opodstatnené obavy z toho zápasu, a má mať prečo. To môžem iba mu potvrdiť takto, keď sa pozera. Že máš mať z čoho obavy, kamarát môj. Akože nedávam si nejaké ultimátum, že to musí byť knockout, ale najkrajšie víťazstvo je pre mňa knockoutom, takže knockout by bol krásny, ale teraz mám aj nové akože trumfy, submisie nové nejaké, nabehané, čiže ak by to skončilo nejakou submission, tak by som to daroval mojim trénerom jiu-jitsu a túto do Čechmat Slovakia. Počkaj, jaj, moje bedro, jaj! Tento zápas není pre mňa osobný. Osobné to je možno, že v tom, že mám tú víziu vyhrať celý Game Changer a nenechám sa zastaviť nikým. Si nepripúšam, že by som mohol byť zastavený v prvom kole. Ja som dal doma prísľub, že ideme stavať nový domček mojej dcérke a mojej žene a mojim psíkom. To je jedna z mojich najväčších motivácií, prečo každé ráno stanem, prečo každé ráno žerem tie šaláty a robím tú váhu, aby som proste mojej rodine komfortnil a privedol a akože umožnil čo najlepší život, a toto je tá cesta. A samozrejme, ruka v tom ide aj ten odkaz, ktorý tu môžem zanechať, nielen tu, ale celosvetovo MMA, pretože toto je najväčší turnaj, ktorý v Európe kedy bol, a byť jeho víťazom bude niečo proste veľké a obrovské. Dobre, dve minútky. 16 elitních bojovníků z Evropy. O prize money 1 milion eur. Začínáme už 4.3. v Ostravě.